Dobrý večer, prajem, vážené dámy a páni. Tak dovolte mi, aby som sa predstavil. Volám sa Jozef Zima. Venujem sa výživému poradenstvu a využitiu prírodných látok vo výžive a v liečbe ochorení. Na dnešný večer som si pripravil pre vás tému liečba reumatických ochorení. Nakoľko tieto ochorenia sú veľmi časté a dajú sa riešiť aj inými alternatívnymi spôsobmi, takže chcel by som vás oboznámiť s týmito poznatkami, ako si môžeme vlastne poradiť, pokiaľ niekto má zápaly reumatoidného typu, tak čo sa s tým dá všetko robiť. Čiže najskôr si povieme, čo vlastne spôsobuje reumatické ochorenia. Podľa všeobecnej medicíny sú príčiny reumy neznáme. Keď sa opýtate lekára, že pán doktor, prečo som dostal reumu, nevie sa prečo. Väčšinou uvádzajú, že imunita sa pomýli nejakým spôsobom, že nesprávne reaguje, že vlastne napadá vaše vlastné kĺby a že je to autoimunitné ochorenie, čiže vlastná imunita útočí proti našemu telu. Avšak tento omyl, chybný cieľ imunity nie je podľa môjho názoru, aj podľa teda výskumov mnohých lekárov, nie je teda neznámy, nie je tam neznáma príčina. Totižto zistila sa jedna veľmi vážna súvislosť a to, že viac ako 80% ľudí, ktorí trpia reumatizmom a reumatickými zápalmi, tak majú prítomnú v tele nejakú infekciu. Čiže vždy je tam prítomná, dokonca u 80% reumatikov. Čiže toto už je taká súvislosť, ktorá nám naznačuje, že imunita v podstate bojuje v tele proti niečomu a toto ju vlastne vedie, čiže je zrejme, že v kĺboch alebo niekde sa môže usadzovať nejaká infekcia a teda imunitný systém, ktorá sa maskuje a imunitný systém s tým nevie dať rady a preto vlastne napáda aj vlastné tkanivá. Lebo v podstate zistilo sa, že väčšinou sa jedná o skryté chronické infekcie. To znamená, keby vám aj zobrali krv, tak lekári viac menej nezistia nič, že nemáte žiadnu infekciu. Pretože tie infekcie sú často zmutované, čiže tie baktérie sa už dávno rozpadli a zostali už len zlomky nukleových kyselín, to znamená ich genetické informácie, a tie sa často skombinujú s vašimi vlastnými bunkami, s imunitnými bunkami. To znamená, že ich nejakým spôsobom preprogramujú a potom tieto bunky vlastne sú akoby chore a napadajú vlastné tkanivá. Čiže toto je potom vlastne problém tej tzv. Autoimunity, čiže imunita pôsobí proti vlastnému telu. A tieto akoby vnútrobunkové formy infekcií nazývame aj cystické formy, čiže nachádzajú sa vo vnútri buniek a tým, že vlastne si vymieňajú genetický materiál bunky, tak tým dokážu oklamať imunitu. A tá vlastne napadá potom tkanivá. Čiže akým spôsobom môžeme ovplyvniť zápal pri reumatických ochoreniach? Klasická medicína na toto pozná odpovede v podobe liekov. Jednak sú to kortikoidy, rôzne nesteroidné antireumatika, ibalgin, ibuprofen a celá rada skrátka liekov, rehabilitáciu. Ale problém je, že táto liečba len tlmi príznaky. A hlavne teda má nežiaduce účinky, pokiaľ sa dávajú kortikoidy, cytostatika a v podstate samotná táto liečba zlyháva, čiže nestačí. Nemôžeme sa spoliehať len na lieky. Žiaľ, zatiaľ všeobecná medicína sa spolieha len na lieky. Čiže čo s tým môžeme robiť? Úspešná liečba musí vlastne prihliadať na všetky možnosti, ktoré máme a my si vlastne budeme o nich hovoriť. Ako môžeme prispieť k tomu, aby sme zvládli toto ochorenie, znížili zápalový proces. Čiže jednak je to výživa. Celková výživa, to znamená, musí sa istým spôsobom nasmerovať, ovplyvňovať. Ďalej, použitie špeciálnej výživy, to znamená, môžeme použiť isté potraviny, ktoré vieme, že majú účinok. To znamená, ovplyvňa nám zápalový proces alebo niečo na úrovni buniek. Ďalšia taká veľmi nápomocná vec je špeciálna dieta, ktorá sa nazýva ketogénna dieta. Je to jednoducho vylúčenie cukrov a škrobov z diety, aj o tomto si povieme viac. Toto dokáže veľmi pomôcť. Mám s tým skúsenosti u pacientov, ktorí chodia ku mne do poradenského centra, ktorí mali doslova opuchnuté kĺby a po prísnom dodržaní ketogénnej diety po 7 dňoch u nich dochádza k odpuchu. To znamená, dochádza k úľave a k zlepšeniu stavu už len na základe úpravy diety, čo je fantastické, si myslím, bez liekov. Čiže to je ďalšia pomôcka.
A potom existujú ešte moderné imunomodulačné postupy, to znamená, súvisí to akoby s relaxovaným stavom. Iste ste počuli, že keď je človek zrelaxovaný, keď je v kľude, tak vlastne jeho imunita pracuje a opačne. Keď sme v strese, tak tedy imunita je zablokovaná, odpojená, tedy nemôže pracovať. No a toto je vlastne aj princíp tej modernej liečby, že dokáže sa umelým spôsobom zvýšiť hladina hormónov šťastia a endorfínov v tele a imunitné bunky, oni majú na svojom povrchu receptory, ktoré jednoducho prijímajú tie signály, že teraz som v pokoji, som v kľude, imunita môže pracovať. To znamená, my vieme dať týmto spôsobom signál imunite, aby jednoducho začala naplno pracovať a týmto spôsobom vieme riešiť zápalový proces. To je fantastické, takže už aj takéto možnosti sú dnes a v podstate v tom poradenskom centre budem už aj tejto metóde sa chcem začať venovať postupne u pacientov. Teraz si povieme, akým spôsobom môžeme ovplyvniť zápalový proces s prírodnými látkami, čiže lieky necháme stranou teraz. Takže v prvom rade sú to omega-3 tuky, čiže rybí olej. Vie sa, že tieto omega-3 tuky majú protizápalový účinok, takže ich konzumáciou dokážeme tlmiť zápaly. Ďalej zelený čaj. Zelený čaj má tiež veľmi výrazný protizápalový účinok, okrem toho, že má 1000 iných pozitívnych účinkov. Obsahuje epigallocatechingalát, to je vlastne tá látka, ktorá akoby je prírodným metotrexátom, čiže má tiež tento protizápalový efekt. Ďalej enzymoterapia, čiže istým spôsobom je to niečo ako keď konzumujeme živú stravu, ktorá je nevarená, nie je upravovaná, kde sú enzymy. Enzymy sú veľmi potrebné pre telo, aj pre funkciu imunity a enzymy vlastne dokážu tiež pomáhať rozkladať tieto zápalové látky v tele a zbaviť sa ich. Ďalej, medziprírodné látky, ktoré veľmi pomáhajú proti zápalu, patrí kurkuma. Mleté korenie, ktoré sa používa v kuchyni, obsahuje, to je vlastne to žlté korenie, pochádza z Indie, je to taký podzemok, melie sa, obsahuje látky tzv. Kurkuminoidy a tieto majú veľmi výrazný protizápalový účinok, takže to je ďalšia taká možnosť, po ktorej môžeme siahnuť. Potom veľmi príbuzná rastlina kurkume je zázvor, ten obsahuje aromatické silice, čiže podzemok zázvora. Varili ste si zázvorový čaj, poznáte? No, takže zázvorový čaj má veľmi výrazný protizápalový účinok, takže pokiaľ sú nejaké zápaly v tele, tak môžete využiť a môžete si variť. Kľudne môžete si dopriať taký pálivejší čaj, tá pálivosť je v podstate len nervový vnem, ale nie je to niečo, čo by vás poleptalo, popálilo, poškodilo sliznicu, takže nemusíte sa obávať, keď aj ten čaj je akoby pálivý, štiplavý, tak je to vlastne len to, že on dráždi nervové zakončenia, ale v podstate má protizápalový účinok. No a tento protizápalový účinok má aj pálivá paprika, čili paprika. Čiže ona páli, väčšinou lekári povedia, nesmiete papriku, môže vám spôsobiť vredy. Je to presne naopak. Paprika, čili má protizápalový účinok, to znamená, dokáže nám ešte hojiť žalúdočnú sliznicu. Samozrejme, pokiaľ sú problémy so žlčníkom, tam je iná situácia, lebo tam môžu podráždiť, takže tam treba byť opatrný. Ale jednoducho môžeme počítať s protizápalovým účinkom silne pálivej papriky. Áno, aj tu vlastne, lebo aktivuje metabolizmus. Tak. Takže teraz by sme si bližšie rozobrali vplyv esenciálnych tukov. Sú to vlastne tzv. Esenciálne tuky, sú nenasytené tuky, ktoré v podstate musíme príjmať potravou, pretože naše telo si ich nedokáže samo vytvárať. Čiže sme závislí v potrave. No a oni sa delia na také dve základné skupiny, omega-6 a omega-3. V čom je podstatný rozdiel? Že oni majú presne opačné účinky v tele. Kým imunita využíva omega-6 k vytváraniu molekúl, ktoré zodpovedajú za agresívne faktory, to znamená za zápalový proces, za bolesť, aby sme cítili, keď sa jednoducho udrieme kladivom, že nás to bolí, že pozor, alebo že sa popálime, skrátka bolesť, zápal, zúženie ciev, zrážanie krvi, všetky tie agresívne, na to slúžia omega-6 práve ako zdroj, stavebná jednotka. No a na to, aby oni boli kontrolované, aby mali nejakú protiváhu, aby ten zápal, ktorý niečo rieši v tele, aby bol aj ukončený, aby nám nepoškodzoval tkaniva, tak na to slúžia omega-3 a z nich vlastne všetky tie látky, ktoré sa v tele syntetizujú. Takže týmto spôsobom, vhodným výberom tukov, ktoré máme v potrave,
vieme vlastne ovplyvniť, že jednoducho nepodporujeme toľko tvorbu tých zápalových látok v tele. Toto je tiež veľmi vlastne dôležité. Správne si vybrať tuky. Kde vlastne nájdeme tieto protizápalovo pôsobiace omega-3 tuky? Tak najbohatší zdroj a ako najúčinnejší zdroj je rybí olej. Tam sú vlastne omega-3 mastné kyseliny s dlhým reťazcom, tzv. EPA a DHA. Tieto skratky to nájdete buď na kapsliach alebo na rybom oleji, keď kúpite rybí olej vo fľaške. Takže to sú živočíšne. Alebo potom sú aj rastlinné omega-3. Typickým najzastúpenejším predstaviteľom je lanový olej, ktorý obsahuje až 50% omega-3. Len treba vlastne si uvedomiť, že rastlinné omega-3 majú nižšiu účinnosť. Oni vlastne dokážeme z nich využiť len 5 až 30%. To znamená, keď ich skonzumujeme viacej, musíme rátať s tým, že len malá časť z nich sa premení na tie látky v tele, ktoré vlastne nám dokážu ovplyvniť zápalový proces. Kým teda rybí olej má 100%, pretože 100% účinnosť, pretože tie omega-3 živočíšne z rybieho oleja sa nemusia biologicky premieňať. To znamená, oni sú tzv. Hotové. Čiže telo len jednoduchý zobere a použije na výrobu tých protizápalových látok. Takže to najdôležitejšie to vlastne vedieť, že tie rastlinné omega-3 menej účinné alebo živočíšne. Čiže keď je problém a nie sú ľudia vegetariáni, tak je lepšie siahnuť potom priamo už po živočíšnych omega-3, čiže po rybom oleji. Tu je ešte bližšie vysvetlená protizápalová účinnosť, čiže keď porovnáme napríklad 1000 mg lanového oleja alebo konopného oleja, tak on nám nenahradí v podstate, nie je to isté, ako keď si dáme 1000 mg rybieho oleja, pretože tam je podstatne vyššia účinnosť. Ešte veľmi dôležitý fakt, ktorý vyplýva z účinnosti týchto omega-3 je u detí, pretože častokrát sa na rôznych kojeneckých mliekach sa uvádza, že obsahuje veľa omega-3, ale väčšinou tieto omega-3, ktoré dávajú do náhradných mliek, sú rastlinného pôvodu, čiže zase nejaké z lanového oleja. A tu treba podotknúť, že deti ešte nevedia biologicky využívať. Vlastne tá schopnosť biologickej premeny sa len postupne buduje tým, ako deti rastú. Takže v podstate v týchto potravinách, ktoré sa dávajú deťom a sú tam rastlinné trojky v útlom veku, tak ako keby tam neboli. Takže tam je dôležité si uvedomovať, že deťom je potrebné dávať hotové omega-3, čiže tie živočíšne, pretože hotové omega-3 dostávajú z materského mlieka od matky. Čiže oni ich dostávajú už v tejto forme. Nedostávajú ich ako rastlinné ALA, kyselina alfa-linolenová. No a teraz sme vlastne na tej opačnej strane. Omega-6 tuky, to sú vlastne tie, z ktorých sa vytvárajú tie zápalovo pôsobiace látky. Tieto sú v podstate prevahe a je ich až príliš veľa vo výžive, takže skôr by som povedal, že tým sa treba vyhýbať. A pokiaľ sú reumatici, ktoré majú aktívny zápal, tak by ani nemali konzumovať vôbec tieto typy tukov, čiže slnečnicový, repkový, sojový olej, a samozrejme tiež kukuričný olej a potom všetky tieto oriešky, ktoré obsahujú veľa šestiek. Pretože jednoducho tí ľudia to budú cítiť, budú konzumovať viac týchto tukov, tak zápal sa im môže zosilniť, môžu ich viac kĺby bolieť, áno, začervenané, môže mať viacej zvýšenú teplotu tých kĺbov. Takže tu sa treba vyhýbať určite. Čiže nadmerná konzumácia v tomto prípade posilňuje zápalovú reakciu, môže zvýšiť bolestivosť. A samozrejme tým pádom môže aj vynútiť to, že ten človek potom musí konzumovať viacej liekov, čo je tiež nežiaduce. Takže jednoznačne vyhýbať sa týmto zdrojom omega-6. Čiže je dôležité si uvedomiť, že keď aj niekto sa im nemôže vyhnúť, že dajme tomu sa stravuje v nejakých reštauračnom zariadení alebo v kuchyni, kde je spoločné stravovanie, tak tam sa väčšinou používajú pri varení tieto tuky, ktoré obsahujú prevahu šestiek, tak potom je dôležité aspoň vyvažovať to vlastne, čiže užívať nejaký rybí olej alebo teda zdroje omega-3 mastných kyselín, aby som vytváral rovnováhu v tele, čiže aby to malo čo vyvažovať. Čiže pokiaľ mám málo tých šestiek vo výžive a sú zápalové procesy, tak
nie je potrebné také množstvo brať omega-3, ale pokiaľ teda je výživa, ktorá obsahuje viacej šestiek, tak treba viacej aj pridať tých trojek. Ďalšia taká mastná kyselina, ktorá môže pomôcť zmierňovať zápaly a bolestivosť u reumy, tak je to kyselina gamma-linolénová. Ten názov si ani nemusíte pamätať, ale treba si zapamätať, kde sa nachádza. Je to v podstate, táto mastná kyselina sa nachádza v semienkach konope, boráku a v púpalke. Čiže konopný olej, borákový olej, púpalkový olej má tiež protizápalový účinok, to znamená, je hodné tiež ten zaradiť do výživy alebo vo forme nejak doplnkov výživy a prípadne ho kombinovať, aby sa vzájomne doplňali, lebo táto GLAčka je síce omega-6, ale má protizápalovú účinnosť. Takže to je taká ďalšia prírodná látka, ktorá nám môže pomôcť tlmiť zápal. Teraz sa dostávame k tomu, že koľko vlastne potrebujeme tých omega-3 mastných kyselín, aby sme dokázali nejak teda ovplyvniť ten zápalový proces, aby ustúpila bolesť, začervenanie. Minimálny denný príjem sa odhaduje na 500 mg, ale v prípade reumy a reumatických ochorení je to málo, pretože my tam potrebujeme fortifikovať, zvýšiť ten príjem a vlastne zosilniť ten protizápalový účinok, takže určite nevystačíme s nejakou kapsulou z lekárne, ktorá obsahuje 250 mg alebo 500 mg, to je strašne málo. S tým nedosiahnete nič, to je len jednoducho číslo, za ktoré zaplatíte na pulte v lekárni niečo, ale s tým veľa vody nenamútite, čo sa týka bolesti zápalu. Jednoznačne podľa klinických štúdií, nakoľko tá účinnosť nie je taká vysoká, čiže tam treba ísť do dávky. A podľa klinických štúdií sa zistilo, že na to, aby sme ovplyvnili zápalový proces, potrebujeme denne dodať 2 až 4 gramy, čiže 2000 až 4000 mg omega-3 EPA DHA, čiže tých živočišných. To znamená 5 až 10 gramov čistého rybieho oleja. Čo to je v praxi? 5 až 10 gramov znamená 1 až 2 polievkové lyžice. A keď je veľmi silný zápal, kľudne aj 3, je to potravina, tam sa môže ísť do dávky. Čiže toto, keby ste vlastne mali vyskladať z nejakých omega-3 kapslí, ktoré sa bežne predávajú v lekárniach, tak by ste potrebovali na ruku vysypať naraz 10-20 kapslí alebo 30. Čiže pomaly celé balenie a naraz ho zjesť. Takže zbytočne by ste za to veľa zaplatili a veľa efektu by ste z toho nedosiahli. Takže preto vlastne odporúčam potom tekutý rybí olej, aby ste sa dostali na túto dávku, teda ten, kto potrebuje ovplyvňovať zápalový proces. 2 až 4 gramy omega-3. Alebo teda prírodzená cesta, každý deň samozrejme, dá sa konzumáciou 150 gramov rybieho mäsa zo severských rých, to znamená lososové mäso denne, áno. Aj to samozrejme môže prestať chutiť každý deň z ryby, takže aj to nedá sa to každý deň dodržať. Ale teda toto vlastne zodpoveda tiež tých 150 gramov tým omega-3. Tieto účinky omega-3 mastných kyselín boli vlastne potvrdené na nespočetnom množstve klinických štúdií a vlastne dokazujú, že podávanie 2 až 4 gramov dokázalo u 60% pacientov zlepšiť stav. To znamená, buď mohli vysadiť úplne lieky od bolesti, alebo mohli znížiť dávku. Ale čo je dôležité, bez nežiaducich účinkov. Čiže vyhli sa použitiu lieku. Takže to je fantastický výsledok už len na tom, že využili nejakú potravinu, prírodnú látku. Teraz sa dostávame k zelenému čaju. Čiže liečivé účinky zeleného čaju spočívajú teda protizápalové účinky v tejto látke epigallocatechengalát. Tu vidíte, má takúto krásnu molekulu rozvetvenú. Je to v podstate chelatačná látka, ktorá pôsobí podobne ako metotrexat. To je liek, to je veľmi, veľmi ťažký liek, ktorý sa dáva pri reume a má veľmi vážne nežiaduce účinky, toxicitu na obličky, na srdce. Jednoducho tí ľudia s tým veľmi trpia zdravotne, s tými nežiaducimi účinkami. A vlastne táto prírodná látka, zelený čaj, má podobný účinok, ale výhodou je, že nemá tie účinky také silné, že oni sú zvratné. Čiže on dokáže ovplyvniť ten zápal, ale nepoškodí vám telo. Čiže nedochádza k tomu nezvratnému poškodzovaniu. Čiže tá blokácia nejaká TNF-alfa, toho faktoru, ktorý nám spôsobuje ten zápal, funguje takým spôsobom, že jednoducho, keď ten účinok skončí,
naše telo zostáva neporušené. Čiže preto je vhodné siahať po použití zeleného čaju, ale zase tu platí, že je potrebné dodať aj potrebnú dávku, nestačí jedno vrecuško, tam treba viacej. A už keď teda sa používa zelený čaj, tak musí sa konzumovať do poludnia, na obed, nie večer, aby nespôsobil nespavosť, pretože obsahuje kofeín, teín, teobromín, čiže tie alkaloidy, ktoré stimulujú nervový systém. A mal by sa konzumovať pred jedlom, pretože tieto katechíny, EGCG, tie sa viažú na potravu a oni sú ťažko vstrebateľné. Čiže zelený čaj, keď by ste chceli ako terapeuticky piť na reumu, tak veľmi by sa znížila jeho účinnosť, vstrebateľnosť, keby ste ho konzumovali po jedle. Čiže ideálne je, keď sa vlastne pred jedlom vypije ten čaj. Vtedy sa vstreba maximum, pretože aj tak sa vstrebáva veľmi slabo táto látka. Ďalšia oblasť, ktorou si môžeme pomôcť stlmiť zápal pri reume, tak je to enzymoterapia, čiže využitie enzymov. Enzymy sú v podstate také základné kamene života, ktoré sprostredkujú biochemické reakcie. No a v tomto prípade enzymy fungujú asi tak, že akoby by som to prirovnal, keď máte les a drevorúbači teda najskôr označia stromy červenou farbou, ktoré sa majú vyrúbať. No a vlastne tie enzymy potom vlastne prídu pilčici a odpilia stromy. No a pri poškodzovaní kĺbov tkaní to funguje zase tak, že tie zápalové látky, ktoré akoby zavolajú tie biele krvinky, ktoré majú vyvolať zápal, tak sú ako tá farba. Čiže my tú farbu najskôr umieme enzymami a tým pádom žiadni drevorúbači neprídu, tie kĺby zostanú nepoškodené. Takže to je zase princíp tej enzymoterapie, že my odburávame tie zápalové látky, my ich jednoducho rozkladáme a nedovolíme takým spôsobom vznikať tomu zápalu. Áno, obmedzujeme ten zápalový proces tým, že ho prerušujeme. Jednoducho rozkladáme všetky tie cytokíny zápalové. No a ktoré enzymy v podstate môžeme využívať? Tak jednak sú to rastlinné proteázy, bromelain, napríklad ananás obsahuje enzym, ktorý je veľmi účinný, potom papain z papáje a takisto surová strava, naklíčené obilie. A môžeme si pomôcť, samozrejme nie je možné zase také množstva enzymov denne dodať do tela, keď potrebujeme už riešiť nejaké ochorenie, tak dá sa pomôcť enzymovými preparátmi, a to je prevenzym, vobenzym, flogenzym, alebo sú vlastne tieto doplnky výživy s bromelainom, superbromelain, papain, je ich strašne veľa výrobcov, takže dá sa potom vybrať podľa potreby. Dôležité je vedieť, že to, čo dokáže nám vlastne tieto zápalové látky rozkladať, sú to látky bielkovinovej povahy, čiže enzymy, hlavne proteázy. To znamená nie lipázy, to, čo rozklada tuky, to, čo rozklada škroby, tie enzymy, ale tá skupina práve proteáz, čiže zamerať sa na proteázy. Preto je to ten bromelain a papain. Teraz sa dostávame k ďalšiemu takému faktoru, ktorý nám dokáže tiež významným spôsobom ovplyvniť zápal, bolestivosť kĺbov. Je to v podstate železo. Železo je ako ión, je tiež veľmi rizikový, pretože železo nám dokáže akoby katalizovať, urýchlovať zápalové procesy. Čiže v prípade reumatických ochorení je nevyhnutné dávať veľký pozor na to, aby sa nekonzumovali doplnky so železom alebo aj potraviny, ktoré obsahujú veľa železa, napríklad červené mäso. To znamená hovädzie, tam, kde je krv, hemoglobín, veľa železa, to všetko môže veľmi zhoršovať stav. A to je vlastne jedna stránka, čiže ten zápal môže byť podporený železom. A ďalšia vec je, že vlastne pri reumatických ochoreniach je prítomnosť chronickej infekcie. A keď my vlastne podávame nejakým spôsobom železo, napríklad aj chlorelou alebo spirulinou, kde je ho veľa, tak my akoby krmíme tie baktérie, aby boli jednoducho odolnejšie, virulentnejšie, aby ľahšie ovládli, aby sa presadili v boji proti imunitnému systému. To znamená, ideme proti telu. A dôkazom toho, že to železo jednoducho je problematické, tak je to tzv. Anémia chronických ochorení. Takmer každý reumatik má znížené hladiny železa. A prečo? Nie je to preto len, že aby mal, lebo to je vlastne, má nedostatok železa, čiže a z toho vyplýva, že má aj menej červených krviniek. A teraz si povieme, no dobre, ale prečo má menej? Mali by sme teda mu dať železo, aby mal zase dosť červený? Nie, pretože telo sa bráni infekcii, telo sa bráni zápalu, čiže telo má už vybudovaný vlastný obranný mechanizmus, zablokuje jednoducho vstrebávanie železa.
pečeň začne produkovať jednu látku, ktorá blokuje železo, aby sa vlastne telo ubranilo ochoreniu. Takže v takomto prípade je to anémia nie z nedostatku, že by sme nemali dosť potrave, ale je to anémia z prítomnosti chronického ochorenia, podľa toho sa to aj volá. No a vtedy vlastne nesmieme podávať železo. Čiže my keď vyriešime to ochorenie, tá anémia sa zvykne stratiť. A práve až 90% anémií u nás je anémií chronických ochorení, keď je rakovina, reuma, nejaký zápal v tele. A tedy si treba dávať veľký pozor na doplnky so železom, žiadne nekonzumovať. Keď sú aj trošku znížené červené krvinky, nevadí, pretože to je prirodzená obranná reakcia tela, proti ktorej by sme nemali ísť, pretože môže to vlastne ešte zhoršiť stav. Akým spôsobom vlastne môžeme kontrolovať príjem železa? Čiže v prvom rade vylúčime všetky tie potraviny, doplnky výživy, ktoré ho obsahujú veľa, vo veľkom množstve, lebo inak železo je všade. Železo nie je nedostatkový on, takže je to chlorela, spirulina, kde je veľmi vysoký obsah železa s veľmi vysokou vstrebateľnosťou, potom tiež cvikla, špenát a spomínal som červené mäso. No a ďalšia vec, ktorá nám môže paradoxne zhoršiť stav z hľadiska železa, je C-vitamín, pretože keď si dávame C-vitamín pravidelne s každým jedlom, tak zistilo sa, že C-vitamín enormne zvyšuje vstrebateľnosť železa z potravy. Až 10-násobne. To znamená, keď skonzumujeme hocičo chlebík a spolu s C-vitamínom po raňajkách, tak musíme si byť vedomí, že sa nám vstreba 10-krát toľko železa z tej potravy. Čiže už týmto spôsobom jednoducho dám si ten C-vitamín inokedy, nie spolu s jedlom. Keď chcem cielene, aby sa mi nevstrebalo toľko železa, že mám s tým problém, mám toto ochorenie. A ďalším spôsobom, ako môžeme sa brániť aj tomu železu, tak je zelený čaj. Napríklad zelený čaj, v tomto prípade síce on sa nevstrieba dobre, ale zase blokuje nám vstrebávanie železa. Takže dá sa využiť aj táto látka. A potom ešte máme prírodné látky, ktoré nám dokážu sa zbaviť už železa, ktoré sa nám dostalo do tela, ktoré vlastne nám vytvára nejaké zásoby a môže nám škodiť, keď je ho veľa. A tu sme zase späť pri kurkume. Kurkuma jednoducho, tie farbivé žlté dokážu viazať to železo, dokážu nám ho vyťahať, čo je veľmi ťažké. Na toto sú rôzne tzv. Chelatačné látky v farmácii, ktoré sa využívajú, ale v podstate kurkuma nám toto dokáže spraviť. A tá vlastne naviaže toto železo, čiže pokiaľ budeme konzumovať zhruba tak 1 gram, 2 gramy kurkumy zaradíme, tak dokážeme postupne znižovať tú záťaž organizmu, pokiaľ je nadbytok železa. Čiže patrí to medzi takúto chelatačnú čistiacu terapiu. Nadbytok železa je veľmi typický a hlavne rizikový u mužov, pretože jednoducho muži nemajú opakované straty krvi, čiže tam jednoducho sa železo len kumuluje. A toto vlastne na železo treba dávať pozor aj u žien, ktoré sú vlastne po menopauze, pretože už nedochádza k tým stratám pravidelným železa. Teraz by sme si zhrnuli, že vlastne ktoré potraviny sú odporúčané pri reumatických ochoreniach, ktoré nám môžu priaznivým spôsobom teda ovplyvniť zápal, bolestivosť, stúhlosť kĺbov. Čiže sú to ryby a rybí olej, pretože obsahujú omega-3 so 100% biologickou účinnosťou. Potom vhodné potraviny z hľadiska obsahu železa je biele mäso, hydina, čiže takisto sa veľmi odporúča v diete. Z tukov sa odporúča používať olivový olej, čiže nie omega-6, slnečnicový, repkový, sojový, na tieto zabudnúť pri reume, ale olivový olej, pretože ten obsahuje len 7% omega-6, kým slnečnicový obsahuje 50%, takže vidíte ten nepomer. Ďalej, kokosový olej na tepelnú úpravu, veľmi vhodný. Krávské maslo, tuk neobsahuje omega-6 minimum úplne, takže tiež z hľadiska zápalových procesov veľmi vhodná konzumácia, používať tento typ tuku. Listová zelenina, veľmi vhodná, zelený čaj, zázvor, spomínali sme. A samozrejme používať tieto typy korenín, ktoré majú vlastne liečivé účinky, čiže kurkuma, čili, paprika, zázvor. Teraz sa vlastne dostávame, ktorým potravínam sa treba vyhýbať pri zápalových procesoch pri reume. Takže sú to tie zdroje omega-6, ktoré obsahujú 30 až 50% týchto mastných kyselín.
Toto je favorit, slnečnicový olej a potom je vlastne sojový a repkový, trošku menej obsahujú. A samozrejme z týchto olejov sa vyrábajú rastlinné masla, takže tam je tiež strašne veľa šestiek. Aj keď teda reklama vám bude tvrdiť, že je tam veľa omega-3, čo je pravda. Ale tie omega-3 sú vždy znehodnotené prítomnosťou vysokého obsahu šestiek, takže je to len polopravda, ktorá vás chce niekam dostať, aby ste si to maslo kúpili. Čiže vždy je tam viacej tých šestiek, aj keď akože sú tam trojky. No a potom medzi nevhodné potraviny pre reumatikov patria vlastne tieto rastlinné tuky, ktoré sú skryté. Čiže sú použité v potravinách, nevidíme ich a sú to tie tzv. Alternatívne síry, čiže namiesto toho, aby tam bol riadny sír, ktorý vyrobia zo smotany, tak ten tuk nahradia rastlinným tukom. To sú tie lacné síry, ktoré sa používajú v reštauráciách a skrátka náhražky. Takisto croissanty, všetky možné sušienky, keksiky, väčšinou sa využíva vždy len repkový olej alebo tie najlacnejšie oleje, kde je veľa šestiek, prípadne hydrogenované tuky, takisto zmrzliny. V podstate to už dnes nie sú zmrzliny, to už sú len nejaké nahražkové chemické tuky, ktoré sú hydrogenované, potom sú zase dosladené, takže to je veľmi nevhodné. No a takisto medzi veľmi nevhodné potraviny z nápojov patria práškové, sojové, aj ovsenné, aj pohánkové mlieka. Prečo? Tieto nápoje jednak obsahujú hydrogenované rastlinné tuky, ktoré sú nejakým spôsobom emulgované, aby vytvorili tú bielu emulziu chutnú. A sú potom ešte dosládzané glukózovo-fruktozovým sirupom, čiže vlastne enzymaticky rozloženým kukuričným sirupom. A glukóza, fruktóza vlastne sú tiež cukry, ktoré v podstate podporujú infekcie v tele. Čiže keď reumatik má tie infekcie, tak keď konzumuje tieto cukry, tak zase si len zhoršuje stav z dlhodobého hľadiska. Čiže je lepšie konzumovať buď teda aspoň mlieko obyčajné, ale ani to neodporúčam, pretože zase tam je laktóza. A najlepšie, keď už siahnuť po mliečnych výrobkoch, tak len fermentované, to znamená skvasené, kyslé mlieko, kde vlastne nie je žiaden cukor. To je najlepšie. Ďalej treba sa vyhýbať orieškom, ktoré obsahujú veľa šestiek, a to sú kešu a arašidy. Podľa arašidov vlastne bola aj pomenovaná omega-6, kyselina arachidónová, podľa nich sa volá. No a to je vlastne najbohatší zdroj a kešu. Takže takí tí televízni pojedači orieškov, pozor, pokiaľ je reuma, tak tieto oriešky nie. No, červené mäso pre obsah hemoglobínu, vysoký obsah hemoglobínu a tým pádom železa, ktoré je vysokostrebateľné, zhoršuje nám stavy. Cvikl a cviklová šťava tiež, ale tam sú ešte aj iné mechanizmy, ale zo skúseností viem, že to funguje, že zhoršuje stavy. Takisto riasy, ktoré obsahujú veľa železa. Tým sa úplne vyhýbať, aj keď vám budú tvrdiť predajci, že detoxifikujú. Áno, je to pravda, na jednej strane vám pomáhajú, ale na druhej strane vám škodia. Čiže v tomto prípade by som sa im vyhol. Oni sú vhodné na detoxifikáciu u žien, ktoré majú menzes, fakt stratia krv, potrebujú nahradiť presnú dávku železa, ale v prípade ostatných prípadov nie, pretože železo, ľudské telo stratí denne okolo miligram železa len. A aj to len odlupovaním črevnej sliznice, inak neviem, jednoducho železo je v tele zamknuté. Takže nevieme sa ho zbaviť doslova a len ho pridávať, ono sa len ukladá, až vzniká chronická záťaž tela, takže na to pozor. A jednoznačne to, čo šialene zhoršuje stav u reumatikov, tak to sú sladkosti. Na to treba zabudnúť. Akékoľvek sladkosti, a to hovorím aj o prírodných cukroch, čiže nech je to akýkoľvek med, javorový sirup, nech je to hocičo, skrátka je to sladké, je to glukóza, fruktóza. A toto je v podstate živina, energetický metabolizmus baktérií, čiže my im dodávame živinu, aby tie baktérie sa mohli ľahšie množiť v tele a potom nám ďalej škodiť, akoby zosilňovať ten reumatický zápal, tú reakciu. No a samozrejme zhoršuje to veľmi alkohol, čiže destiláty, ale takisto aj pivo, pretože tam je tiež veľa cukrov, takže to tiež neodporúčam. Skrátka, vyhýbať sa tým cukrom, to je tiež alfa, omega u reumatika. No a teraz sa dostávame k takej poslednej fáze, čo ešte by som vám chcel povedať, a to je vlastne tá nízkosacharidová dieta, čo dokáže výrazne teda uľaviť od bolesti, dokáže nám navodiť odpuch kĺbov, odpuchnutie. A to len jednoduchým obmedzením príjmu cukrov. Lenže tu si treba uvedomiť, že príjem cukrov to znamená aj príjem škrobov, lebo
jednoducho škroby sa enzymaticky rozkladajú pôsobením enzymov a vzniká z nich krvný cukor glukóza. Takže keď sa pozrieme, ako reumatik, keď sa pozrie na to, tak z hľadiska tejto diety chlieb je viac menej zdroj cukru. Takisto nejaké výdatné jedlo s cestovinami, zase len samý cukor. Čiže tá dieta by sa mala presmerovať na to, preferovať viacej tukov. Keď si predstavíme ten koláč na 3/3, tak jednoducho tie cukry sa musia stvrknúť a musia uvoľniť miesto tukom a kvalitným bielkovinám, a len minimum škrobov. A toto nám potom vlastne dokáže pomôcť. Čiže aj škroby, aj jednoduché cukry, čiže nahradíme ich kvalitnými bielkovinami, tukmi, čiže môže to byť vajcia, ryby, biele mäso, tučná mozzarella, fermentované plnotučné výrobky, čiže nejaký jogurt, brinza, k tomu zelenina, bobulové ovocie s nízkym obsahom cukru je tiež veľmi vhodné. A z hľadiska tukov potom len kvalitné prirodzené tuky, žiadne nahrážky a žiadne omega-6 tuky, čiže kokosový olej, krávské maslo, olivový rybí olej. No a tu ešte je vlastne vysvetlený mechanizmus, že akým spôsobom funguje trávenie škrobov. Čiže škrob sa nám mení na glukózu prostredníctvom inzulínu a tým pádom nám poskytuje energiu. Ešte keď konzumujeme tuky, tak nepotrebujeme inzulín, čiže to je úplne iný zdroj energie, záložný, a ten ide cez ketóny, čiže vznikajú tzv. Ketolátky v tele a tie nám poskytujú potom ako zdroj energie. No a bielkoviny tie sú aj, čiže dokážu s nich vznikať aj ketóny, aj niektoré bielkoviny sú tzv. Cukrotvorné, to znamená napríklad kazeín z mlieka, čiže telo si dokáže z nich vytvárať aj cukor. Čiže to znamená, aj keď nebudeme jesť žiaden škrob, tak jednoducho už ten cukor máme aj v bielkovinách, aj v mese, čiže telo si dokáže, čiže nemusíme mať obavy, že by sme umreli na nedostatok cukru, že keď jednoducho vyradíme úplne nejaký škrob z výživy, takže není s tým problém, pretože dokáže sa to vo výžive nahradiť. Takže to by bolo asi tak všetko, čo som vám chcel povedať k týmto vlastne možnostiam, ako výživou správnou si pomôcť pri riešení reumatických ochorení.